Najviditeľnejší rozdiel medzi jednotlivými technológiami 3D tlače je v kvalite povrchu vytlačeného modelu. Strunová technológia FDM funguje ako tavná pištoľ. Vrstvu po vrstve nanáša plast, takže na dieloch sú viditeľné stopy po vrstvách a miesta, kde boli podpery. Ak chceme hladký povrch, treba veľa brúsenia, čo zaberie čas, vyžaduje know-how a znižuje konzistentnosť výsledkov. Živicové SLA 3D tlačiarne vytvárajú diely na nerozoznanie od strekovania plastov. Povrch je hladký, ideálny na prezentácie, prototypy alebo finálne výrobky, kde záleží na vzhľade. Navyše, vďaka absencii vrstiev dokáže SLA vytlačiť aj priesvitné a číre diely. Odstránenie podpier však nie je vždy jednoduché a dotykové miesta po podperách je treba zľahka obrúsiť. Prášková SLS 3D tlač má mierne zhrnitý povrch, no veľkou výhodou je, že nevyžaduje podpery, takže povrch je rovnomerný po celom modeli bez ohľadu na jeho tvarovú zložitosť. SLS modely sa dodatočne vyhladzujú v zariadení Blast, takže výsledný povrch má veľmi vysokú kvalitu.